2. kráľov 20, 12, 19 hovorí. Kráľ Chizikaj urobil najväčšiu chybu vo svojom živote. Čo urobil? Čo píše Biblia? Zapíšte si 2. kráľov 20, 12, 19, môžete to preštudovať. Keď Babylončania napadli Chizikaju kráľa, on sa nezdal. Nezdal sa im. Všetkých porazili, ale jeho neporazili. On sa nezdal. Bol silný. Veril Bohu, že Boh ich ochráni. Ale keď on ochorel, keď bol chorý, tak prišli poslovia. A teraz prichádzajú a klopkajú na jeho dvere, na jeho palác. A si Chizikaja otvoril a oni prišli so starami a hovoria, Chizikaja, my sme počuli, že ty si chorý a my sme ti priniesli dar. A on povedal, vstúpte. Vstúpte. Zobral ich do svojho domu. Čo urobil? Poukazoval im všetko zlato, ktoré mal, poklady, klenoty, ktoré mal. Otvoril mu celý svoj dom, im otvoril. Teraz prichádza prorok. Prichádza prorok k nemu a hovorí mu, Chizikaja, koho si pustil do svojho domu? Kto to bol? Boli to poslovia z Babylónie. A hovorí, čo si im ukázal vo svojom dome? Hovorí, ukázal som im všetko. Poklady, ktoré som mal, klenoty, všetko som im poukazoval, celý dom. A povedal, a Pán hovorí, všetko z tvojho domu bude vybraté. Tvoje deti, ktoré sa narodia, budú slúžiť ako eunuchovia v Babylónii. Viete, čo znamená eunuch? Presne tak. Len iným slovom. Ako? Eunuchovia znamenajú, že už nikdy deti nebudú mať a nikdy ženy nemôžu poznať. Budú slúžiť na paláci, aby už ich rod vymrel. Viete, kto boli tí poslovia? Títo poslovia môžeme pripodobniť k tomu, že prídu diablové návštevy, ponúkajú vám dary. Prečo Chizikaja otvoril? Lebo chcel tento dar. Doniesli mi dar. Vstúpte. Veľmi dôležitá návšteva. Čo videl? Ten dar. Ja som bol chorý, oni ma prišli navštíviť a doniesli mi dar. Keď budeš čítať, uvidíš tam, že oni ich napadli. Chceli ich zabiť. A on ich pustí, prečo videl dar. Koľko raz my otvárame diablovi svoj život pre dary, ktoré chceme zo tohto sveta. Koľko raz príde diabol? Čo si myslíš, že diabol príde? S pokladnicou k tebe? Otvor! Prišiel som za tebou, ako sa máš, doniesol som ti dar. Prečo? Dar vidím. Počúvaj, množné číslo, dar. Prečítajme. Ja chcem, aby sme to prečítali. Prečítajme to. 2. kráľov 20, 12, 19. Má niekto otvorené? Haló? Kde som ja? Zbore? Máš? Prečítaj to. To prečítaj. 20, 12, 19. 2. kráľov 20 od 12 do 19. Počúvajte. V tom čase babylonský král Merodach Baladan, syn Baladon, poslal Chizikovi list a dar. Počul totiž, že bol chorý. Chizkija ich privítal a ukázal im celé klenotnicu, strebro a zlato, balzámy a vzácny olej i celú svoju zbrojnicu a všetko, čo sa nachodilo medzi jeho pokladmi. Nebolo nič, čo by im Chizkija nebol ukázal vo svojom paláci. Počuješ? Celej svojej ríši. Vtedy prišiel prorok Izajáš ku kráľovi Chizkijovi a povedal mu, čo hovorili oni mužovia, odkiaľ prišli k tebe. Chizkija odpovedal, z ďalekej krajiny prišli ku mne z Babylónie. A on povedal, čo videl v tvojom dome? Chizkija odpovedal, videli všetko, čo je v mojom dome.
Nebolo nič v mojich pokladniciach, čo by som im nebol ukázal. Na to Izajáš povedal Chizkíjovi, počuj slovo Hospodinovo. A hľa prídu dni, keď odnesú do Babylonie všetko, čo je v tvojom dome a čo tvoji otcovia nadobudli až po tento deň. Nezostane nič, hovorí Hospodin. A z tvojich synov, ktorí budú pochodiť z teba, ktorých splodíš, poberú a budú eunuchmi v paláci babylonského kráľa. Dobre, môžeš. Dobre. Ďakujem. Počul si? Všetko im ukázal. Boh poslal hneď. Boh poslal hneď slovo. Všetko z tvojho života odnesú do Babylónie. Brada, sestra, musíš si uvedomiť jednu vec. Keď diabol ti niečo ponúka ti z tohto sveta, začneš túžiť po veciach, ktoré nie sú božské dary. Lebo Biblia hovorí, nesomažujte si poklady na tejto zemi, ale v nebi. A keď začneš túžiť po pokladoch diabla, vtedy sa stáva jedna vec, že ty príjmaš tento dar. Ale diabol je taký múdry, že on nevykráda dar, on vykráda dary. On ti jeden dar ponúka, ale ukradne ti všetky dary, ktoré máš. Tým, že si mu dopustil, čo ti vykradne? Lásku, pokoj, manželstvo, zničí ti manželstvo, zničí ti všetko o toho živote, čo si mal ako dary. Čo mu zobral? Zobral mu všetky poklady, ktoré jeho otec nadobudol. Čo mu potom zobral? Jeho rod vymrel. Všetko mu zobral. Kto boli tí poslovia? Môžeš to prirovnať aj k diablovým poslom, ktorí ti prinášajú dary, ponúkajú ti veci. Ty začneš túžiť potom a padneš do toho. Padneš do toho. Príjmeš dar, oni prídu do tvojho života, uvidia všetky poklady, božské poklady, všetko ti vykradnú. Dá ti dar a vykradne ti dary. Takže, brada, sestra, vidíš, že Biblia o tom veľmi pekne píše. Dovolíš jednu malú škáru. Hovorím ti, Boh je bez tela. Ten Boh, ktorý je diabol na tejto zemi, on nemá telo. On, takú malú škáru, jemu to je dosť, aby sa tam dostal. On telo nemá. Rozumiete ma? On nemá telo. A jemu takú škáru dovolíš. A už máš veľký problém, pokiaľ ty nezavrieš tieto dvere. Pokiaľ si neuvedomuješ, že máš tú škáru a si dopustil to, že si robil nejaké veci, ktoré sa Bohu nepáčili a si otvoril a tá škára tam je. Už je len čas, kedy diabol sa dostane. On sa tam prestrčí. A ešte, nedaj Bože, ešte takto mu otvoríš ešte viac, že ti ponúkne vážne nejaký dar. Že príde ti ponúknuť a ty to zobereš. Urobíš to a vieš, že to nemáš urobiť a si to urobil. Prijal si to. Vtedy, brada, sestra, máš veľký problém. Veľký problém. Diabol vie, že keď dvore sú otvorené, otvoria sa len vtedy, keď my sami ich otvárame pre poklady tohto sveta. My vtedy, keď túžime po veciach, ktoré my chceme, vtedy dovolíme, aby tento svet prišiel do našho života. A diabol to presne vie. Už keď sú dvere otvorené, on už vie. Tento má plno pokladov vo svojom dome. Prečo otvoril? Chce iné poklady. Tento má dvere otvorené. Pozri, ako ja rozmýšľam. Diabol pošle svojich anielov, démonov, choďte sa pozrieť, kto má dvere otvorené. Oni uvidia, hej, počuješ, Peter, Janko, tento Miro, Slavo má dvere otvorené. A diabol povie, daj mu dár. A kde sú dár? Daj mu dár. Keď má dvere otvorené, on niečo chce, on niečo otvoril dvere pre tento svet. A diabol povie, daj mu veľmi pekný dár. Aký dár? Jemu ho veľmi rád miluje svet, miluje sa baviť, miluje také veci. Vieš čo, choď mu otec dár nejaký. Choď mu daj dár, aby sa, ja neviem, daj mu, aby niečo, čo miluje, aby mu to bola hodnota. On to vie, čo ty miluješ, práve tento dar ti pošle. Teraz príde a už len vieš, čo urobí. Už len klop, a ty už len tú reťazku zoberieš dole. Viete tú reťazku, nie? Dvere sú otvorené. Keď niekto príde, tak reťazka nenechá. No a už ty zoberieš tú reťazku a povieš, vstúpte.
Takto to ja vidím.